Čo sa stane vo vašom organizme, ak zjete celú molekulu nejakého kolagénu z krávy, ryby alebo iného živočícha? Kolagén je bielkovina. Ak bielkovina príde do žalúdka, tráviace enzymy a kyselina chlorovodíková a neskôr v tenkom čreve aj tráviace enzymy z pankreasu spôsobujú rozklad veľkej bielkoviny buď na menšie časti, ktoré sú tvorené niekoľkými aminokyselinami. Toto voláme peptidy. Alebo, a to je ešte častejšie a dôležitejšie, dochádza k rozkladu tej bielkoviny na jednotlivé aminokyseliny. My už totiž vieme, že ak by to celé, tak ako to zjete molekula krávskeho kolagénu, a to je jedno, či to bude kolagén od kráv, ktoré sa pasú na tráve, alebo jedia nejaké priemyselne nadizajnované krmivo, už vieme, že ak by táto molekula prešla v čreve naozaj cez sliznicu do vašej krvi, tak je to vážny problém. Takže tráviaci trakt je uspôsobený tak, ako rozkladá všetky bielkoviny po konzumácii, tak ich rozkladá aj v prípade kolagénu na buď malé peptidy, alebo jednotlivé aminokyseliny.